A čo sa týka mojich vecí, ktoré boli tu odprezentované aj zo strany znalcov, čo sa týka agresivity, viete, ja vykonávam to 27 rokov. Som pod drobnohľadom všetkých kamier vo väznici, niekoľkých pedagógov som mal za to obdobie, niekoľkých psychológov, ktorí sa ku mne vyjadrovali, ktorí so mnou pracovali. Pracujem momentálne už niekoľko rokov s odsudenými na jednom oddeli, sú 110 odsudených, všetko ťažké kalibre, keď to musím tak povedať v úvodzovkách. Agresori niektorí neprispôsobiví, denodenne s nimi prichádzam do kontaktu. Keby som sa nevedel ovládať, keby som bol psychopat, ako sa niekto chce tu navodiť, tak neviem si predstaviť, ako by som zvládol denodenne riešiť tieto problémy. Tu je pani pedagogička, môžete sa dopýtovať aj ďalších, je to aj v mojom hodnotení. Takisto riešim všetky, zabezpečujem sklady, zabezpečujem denodenne, prichádzam do kontaktu s rôznymi odsudenými, s ktorými sme mali aj vojny posvetiť niekedy. Sú tam Sikorovci, sú tam Papajovci, Šatorovci, niekoľko skupín je tam. Denodenne prichádzame do kontaktu. Pochovali sme 90. roky, niektorí, ktorí sú prispôsobiví, sú na otvorených oddeleniach tam, kde som ja, a takisto prichádzajú do kontaktu so mnou a neriešime už 90. roky. Neriešime nenávisť, neriešime každý normálny, ktorý není psychopat, si uvedomí, že to bolo zlé obdobie, zlé naše rozhodnutie a s tým sa museli nejako vysporiadať. Ja viem, že boli obete, ja to nespochybňujem, obete boli to naše zlé rozhodnutia, ale viete, spochybňovať teraz inštitúty, či už je to hodnotenia ústavov alebo znalcov, nemyslím si, že je na mieste, keď prokuratúra, takisto vaši kolegovia na generálnej prokuratúre, keď som prelomil mlčanie, tak tí prokurátori so mnou pracovali a môžu vám oni povedať, že som nikdy nežiadal žiadne výhody, žiadne benefity za svoju spoluprácu, ale chcel som sa vyrovnať s mojou trestnou minulosťou. Chcel som, aby si poškodení mohli pochovať, pozostali poškodení pochovať svoje obete, a to som spravil dobrovoľne, bez akýchkoľvek zištných motivov. Tam máte, v spise máte hodnotenia aj vyšetrovateľov, aj listy, ktoré sa vyjadrujú tomu, takže neviem, čo má prokurátora proti mne, prečo je taká zaujatá robiť takéto obštrukcie z vašej strany, ale nemyslím si, že je to fér človeku, ktorý si priznal svoju minulosť, chce sa vysporiadať svojom, celých 27 rokov pracuje na tom, aby dospel nejakému záveru a nebolo to ľahké, to vám môžem povedať. Keby ste aspoň raz prišli, vaša prokuratúra okresná v Trnave, sa pozrieť na to, ako to funguje vo väznici, neverím, že by ste dneska kladli takéto otázky, ako ste kladli a spochybňovali ešte jedno. Ďakujem, to je všetko.